Dnešný deň je výnimočný pre celú našu obec a obyvateľov, pretože naša históriou mladá obec prežíva slávnostnú atmosféru, vychádzajúcu z posvetenia obecných symbolov a taktiež si dnešnou slávnosťou pripomíname 65 rokov prvého osídlenia našej obce. Táto príležitosť nám dáva podnet na pohľadnutie sa späť, čo predchádzalo vzniku tejto obce, ako rásla, ale aj na zamyslenie, ako ďalej obec rozvíjať, aby každý jeden obyvateľ bol spokojný a na ňu bol aj patrične hrdý. 65 rokov z hľadiska histórie nie je veľa, ale z hľadiska ľudského života je to dosť, veď je to prakticky skoro celý život jednej generácie. Nie všetci občania, hlavne tí mladší, vedia, ako obec vznikla, preto nazrime trochu do histórie obce. Samotnému vzniku obce predchádzala strašná živelná pohroma v obci Pohromská Polhora v okrese Brezno, kde 2. augusta v roku 1942 o 14. hodine vypukol požiar. Vzhľadom k tomu, ako to v tých časoch v horských oblastiach bývalo, obydlia boli poväčšine z dreva, fúkal silný vietor a za krátky čas zhorelo vyše 160 usadlostí. Aj napriek likvidácii požiaru 13 hasičskými zbormi. Požiar sa podarilo zlikvidovať až po 6 hodinách. Tragédia to bola veľká. Mnohí občania utrpeli ťažké popáleniny. Hneď po požiari boli urobené opatrenia na poskytnutie pomoci postihnutým. Bez prístrešia ostalo mnoho rodín. Ubytovaní boli v škole a u príbuzných. Deti boli ubytované v detských domoch v Brezne, v Novej Bani a v chate na Mýte pod Ďumbierom. Stravovanie zabezpečovala vojenská kuchyňa z Brezna, 2 poľné kuchyne varili celých 14 dní. Na pomoc postihnutým bola vyhlásená celoštátna zbierka. Vzhľadom k tomu, že obec bola preľudnená a v každom dvore bolo viac domkov, vtedajšia vláda povolila stavať na jednom dvore len jednému, a to najstaršiemu členovi. Ostatným občanom navrhli výstavbu novej obce na východnom Slovensku. Na základe tejto ponuky v mesiaci november 1942 sa odsťahovalo 42 rodín do obce Ploské. Bolo už chladné jesenné počasie. Všetky rodiny aj s nábytkom umiestnili v kaštieli a 3 drevených barákoch. Boli to veľmi ťažké podmienky, keď sa títo presídlenci museli tiesniť všetci pokope v neutulných priestoroch. Už počas tej jesene sa začalo aj s výstavbou novej dediny, na ktorú bolo vyčlenených 22 hektárov pôdy z výmeru veľkostatku. Samotnú výstavbu realizovala firma Všeobecné stavebné družstvo Bratislava pod vedením stavbyvedúceho pána Pigu. Do výstavby ako robotníci boli zapojení aj samotní presídlenci, ale aj viacerí občania zo susedných obcí, najmä Ploského a Šarišských Bohdanoviec. Už po roku Tríny, potu a slz bolo postavených prvých 42 domov. Dom pozostával z jednej izby, kuchyne, predsenie, špajze, pivnice a maštale s príslušenstvom. K tomu patrila aj stodola. Na každom dvore bola tiež studňa, dvory a záhrady boli zároveň oplotené. Jeden dom bol ohodnotený na 330 000 korún slovenských a prvá skládka bola určená na 28 až 29 000 korún slovenských. Do týchto novopostavených domov sa v jeseni 1943, teda pred 65 rokmi, nasťahovali rodiny presídlencov. V ďalšom roku bolo v novej dedine dostávaných zvyšných 33 domov, do ktorých sa prisťahovalo ďalších 18 rodín z obce Ploské a 15 rodín z obce Šarišské Bohdanovce. Išlo poväčšine o rodiny poľnohospodárskych robotníkov s veľkostatkou v Ploskom a Šarišských Bohdanovciach. Týmto bolo završenie osídlenia obce. Každá rodina mala pridelené tiež 5 katastrálnych jutár poľnohospodárskej pôdy, čo je zhruba 2,8 hektára. Počas výstavby boli v obci zariadenia ako vyhňa, cirkulárka, kancelária, sklad a kuchyňa. Od Ceniakoviec viedla k stavísku úzkokoľajná železnica cez rieku Torisa, kde bol postavený drevený most dlhý 135 metrov a 4 metre široký. Po ukončení výstavby bola celá obec elektrifikovaná. Starosti novosedlíkov sa však ani zďaleka neskončili, keďže bolo vojnové obdobie a obyvatelia museli prežiť aj prechod vojsk, najprv nemeckých a potom sovietských. Obec bola dokonca bombardovaná, avšak našťastie okrem 3 poškodených domov k väčším škodám nedošlo. Ďalšou výstavbou sa pokračovalo až po oslobodení. V roku 1946 bol postavený drevený barák, ktorý slúžil pre národnú školu s 2 učebňami a bytom pre riaditeľa. V roku 1950 bola postavená zvonica, v rokoch 54 a 56 kultúrny dom a budova základnej školy, keď od tohto obdobia navštevovali základnú školu obci aj vyššie ročníky, ktoré dovtedy chodili do školy v Šarišských Bohdanovciach. Materská škola bola postavená v rokoch 1975 až 77. Po
Počas 70. a 80. rokov obec zaznamenala ďalší rozvoj, keď sa dostávali nové domy, či už priamo v obci, alebo na novozniknutej ulici, ako je družstevná bytovka. Rímskokatolícky kostol bol postavený v rokoch 1991 až 1993, kedy bol slávnostne vysvetený. To je krátky počet budovateľských aktivít v obci. Za touto strohou informáciou sa však skrýva nesmierna snaha a obetavosť spoluobčanov, ktorí venovali rozvoju obce obrovské množstvo svojich síl a nadšenia. Dnes sme sa zúčastnili slávnosti posvetenia obecných symbolov, konkrétne herbu, zástavy, pečate a insignií obce. Tieto obecné symboly boli prejednané heraldickou komisiou Ministerstva vnútra Slovenskej republiky a schválené uznesenie obecného zastupiteľstva 6. decembra 2007. Keď chceme pochopiť symboliku týchto znakov, musíme sa ešte raz vrátiť do histórie. Obec Pohronská Polhora bola založená v roku 1786 ako osada slobodného kráľovského mesta Brezna, keď zakladatelia osady pochádzali z 11 horavských dedín, pričom najviac ich bolo z obce Oravská Polhora, preto dostala názov Pohronská Polhora. Erb obce Pohronská Polhora predstavuje delený modročervený štít a v ňom je 11 strieborných smrekov ako symbolu 11 obcí, z ktorých obyvateľov vznikla. Erb obce Nová Polhora vychádza z tohto erbu, tvorí ho červený štít a v ňom 3 strieborné smreky, ktoré symbolizujú kontinuitu troch polhor, ale aj to, že obec Nová Polhora taktiež vznikla z obyvateľstva troch obcí, a to Pohronskej Polhory, Ploského a Šarišských Bohdanoviec. Symbolika je v červenom štíte, jednak je to polovica štítu erbu Pohronskej Polhory, na druhej strane aj obec Ploské má červený štít, od ktorej sa Nová Polhora odčlenila v roku 1953 odčlenením nového katastra od katastra obce Ploské. No a napokon oheň symbolizuje, že obec vznikla po požiari. Vlajka obce pozostáva z 5 pozdĺžných prvov vo farbách bielej 1/6, červenej 1/6, žltej 2/6, bielej 1/6 a červenej 1/6. Drahí spoluobčania, vážení hostia, od svojho vzniku naša obec postupne rástla a dostávala sa do povedomia širokého okolia. Aktívne sa zapájala do celospoločenského života, a to je napriek tomu, že sa ako najmladšia obec v okrese Košice okolie na hranici dvoch okresov a krajov často dostávala do pozície zabudnutého dieťaťa. Dnes už tu vyrastá 4. generácia potomkov. Aj z našej obce však odišlo veľa mladých občanov do miest, kde sa im ponúkli lepšie pracovné príležitosti a ľahšie podmienky bývania. Ďalší rozvoj obce je možné zabezpečiť iba tak, aby sa vytvorili také podmienky pre mladých ľudí, aby mali záujem ostať žiť v obci. Mnohé veci, ktoré sa už štandardne vyžadujú k dnešnému životnému štýlu, obec zabezpečené má. Napríklad je plne plynofikovaná, v súčasnosti je pred kolaudáciou výstavby verejného vodovodu. Snahy sú riešiť kanalizáciu obce. Momentálne sa rieši spracovanie územného plánu obce so zámerom ďalšieho rozvoja obce výstavbou priemyselno-logistickej zóny, ale aj ďalšej bytovej výstavby. Treba pritom využiť naše existujúce výhody ako blízkosť dvoch krajských miest, Košic a Prešova, ale aj blízkosť dopravnej tepny diaľnice D1. Pokiaľ tieto zámery budú realizované v najbližších rokoch, naša obec bude ďalej rásť a vytvoria sa podmienky pre lepší život našich občanov. V dnešný slávnostný deň je potrebné vyzdvihnúť aj to, že obyvatelia nezabúdajú na svoje korene. Krásnym zvykom sú stretnutia občanov troch polhor, ktoré sa každý rok konajú v inej polhore. Sú živým dôkazom toho, že ani značná vzdialenosť a odlišné životné podmienky nenarušili pokrvné a priateľské vzťahy. Je potrebné vyzdvihnúť aj dobré spolunažívanie našich občanov, ktorí od samého počiatku osídlenia obce spravili sa k sebe priateľsky, s úctou a s ochotou navzájom si pomáhať. Mnohí, ktorí osídlili pred 65 rokmi, túto obec už nežijú, ale žijú tu ich potomkovia. V priebehu rokov sa obyvateľstvo obce postupne mení. Veľa občanov sa do obce priženilo, či ženy privydali, mám tak správne povedať. Prišli k nám aj občania, ktorí si tu zakúpili rodinné domy. Myslím si však, že aj títo noví občania si vybudovali kladný vzťah k našej obci a cítia sa už byť Polhorčanmi. Na záver môjho vystúpenia dovolte mi vyjadriť vďaku všetkým, aj tým, čo už nie sú medzi nami, ktorí pred 65 rokmi osídlili tento kúsok zeme v Košickej kotline a svojou snahou a obetavosťou vytvorili domov sebe aj svojim potomkov a vysloviť presvedčenie, že ani v budúcnosti sa nezabudne na ich odvahu a húževnatosť, že sa bude ďalej pokračovať ich šlapajach, pretože tejto obci patrí kúsok srdca každého Polhorčana. Ďakujem za pozornosť.